Stranger Things Brookhaven verzii. Žil raz jeden krásny Brookhaven. Max sa nudil, tak zavolal Millie, či nemôže ísť k nej. Cvrrr, cvrrr, cvrrr. Kto mi volá? Nemám mobil, idem sa pozrieť do izby. Cvrrr, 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 cvrrr. Tu je. Ahoj Max. Ahoj milí, nemohla by som u vás spať dnes? Áno, mohol, ale prečo? No, lebo moji rodičia idú na pracovnú cestu. Aha, dobre, tak príď. Ok, tak ahoj. Ahoj. Keď dovolali, tak sa Max išiel zbaliť. Millie sa začala chystať na Maxov príchod. Milí, Áno? kto príde? Mi kamoš. Aha, tak nič. Max už prišiel k Millie. Konečne som tu. Tak poď dovnútra. OK. A kde budeme spať? V pacákoch. Nice. Išli sa prezliecť do pyžama a pustili si Stranger Things. Ja, idem sa pozrieť, čo robí moja sestrička. Jej. Čo robíte? Pozeráme Stranger Things, ale to nie je film pre teba. Prečo? Lebo to je film pre starších. Aha, tak nič, tak čaute. Keď už pôjdete spať? Už za chvíľku. OK, tak dobrú noc. Dobrú. Dobré ráno, Max. Dobré ráno, milí. Dobré ráno. Máme tu novinky z mesta Brookhaven. Mesto napadli demogorgoni zo Stranger Things. Zabezpečte si svoje domy a nevychádzajte z domu. To je všetko. Dovidenia. Počuli ste to? A vlastne, kde je Max? Ona je u kamarátky. Tak jej zavolaj! Dobre, idem. Kto mi volá? Crrrn, crrrn. Jej. Ahoj, mami. Čo je? Počuli ste správy? Idem pre teba. OK, idem sa zbaliť. Rýchlo. Naskoč. Idem. Kde sa skryjeme? To neviem, ale asi sa parakatujeme doma. Nie. Skryjeme sa na pošte. Dobrý nápad. O pol hodiny neskôr. Tak, už to máme. Teraz to musíme vydržať. Presne tak. O mesiac neskôr. Mali by sme Mali by sme to zastaviť. Presne. Demogorgoni uvidia zabezpečený dom a idú tam. Sigma. Dostávajú sa tam. Musíme utiecť. Demogorgoni nás naháňajú. Musíme ísť helikoptérou. Presne tak. Už nás nechytia. Musíme nájsť Eleven. Asi tak.
tu je Eleven. Hej! Musíš nám pomôcť zachrániť Brookhaven. Dobre, ale ako? Počkaj, kde je Mia? Zobrali Whatsit. Oh no. Ale najskôr musíme zachrániť Miu. Ja a mama pôjdeme pre Miu a Max a Eleven pôjdete to zastaviť. Rozumeno? Áno! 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 Ňa, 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 ňa. Ňa, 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 ňa. Ňa, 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 ňa. Kde nájdeme ten portál? Neviem, niekde tam to bude. Našli sme ten portál. Pome. OK.